Okay, let me get my notes. I want to about some things to talk to you. And if you have any question, you can write in chat. I can tell you about it. Zoberiem si teda svoje poznámky, aby sme mohli začať. A ak vy máte nejaké otázky, pokojne ich napíšte do chatu a potom si ich povieme. In Europe, we are very good in gynotherapy. V Európe sme veľmi dobrí v gynoterapii. To explain to people the benefits of the products is good for us. A vysvetľovať benefity našich produktov je samozrejme veľmi dobré. But this is only one leg of the DXN business. Ale je to iba jedna časť biznisu, ktorý robí DXN. The coffee and talking about the benefits of the business is the other leg. Druhá časť biznisu je sú práve tie výhody z obchodnej stránky. And if you don't explain to people the benefits of the business, then you don't have people excited. A ak ľuďom nevysvetlíte benefity tohto biznisu, nebudú mať to zapálenie a tú vášeň. And you don't have business. A vy nebudete mať svoj biznis. And in DXN we have many benefits in the marketing plan. Náš marketingový plán má veľa výhod. To build the classic business with automatic income. Na vytvorenie klasického biznisu s automatickým príjmom. Of course, this has to do with how many people in your group believe in DXN business and promoting the products. Závisí to na tom, koľko ľudí máte vo svojej skupine, ktorí veria produktom DXN a veria tomuto marketingovému plánu. Me, for more than 10 years, I enjoy the lifestyle of freedom, which gives me money and time to live the life how I want. Už 10 rokov žijem podľa seba s tým, že mám benefity, slobody a nezávislosti. Because of the income stability. Vďaka tomu, že mám stabilný príjem. I discovered it's very easy to make new diamonds in our plan. V našom pláne je veľmi jednoduché spraviť nových diamond členov. But business is psychology. What does this mean? Ale biznis je psychológia. Čo to znamená? It means if you feel it positively, it's happening. If you don't feel it, it's not happening. Even if you work harder. A je to o tom prístupe. Ak máte pozitívny prístup, stanú sa veci. Ak nemáte a môžete sa snažiť, tak sa nestanú. Because for me, I never work in my career DXN full time. Never. Nikdy som počas svojej kariéry v DXN nepracoval ako full time. I spend time to make positive thoughts on my DXN business. Čas som venoval tomu vytvoriť si pozitívne myšlienky ohľadom biznisu v DXN. But I understand you are all leaders here. There is no new people here. Is correct? Vy ste tu všetci lídri. Je to tak? Nie sú tu žiadni ako nováčikovia. Mr. Stanislav, Mr. Marko, it's true. It's no new people today, so we can talk more openly. Yes. Môžeme sa teda rozprávať viac otvorene. Yes, we can talk more openly. Thank you for the reply. Okay. So obviously from what's happening today for the participation, you have problem in your business. Už len vďaka tomu, koľko je tu ľudí, je zjavné, že je nejaký problém v našom biznise. Me, I have faced similar problems. Čelil som podobným problémom. But we see DXN. When I started 12 years ago to be 300 million, and now we are 1.6 billion. Ale v DXN sme šli z 300 miliónov na 1,6 bilióna za tých 12 rokov, odkedy pán Pavlos začal. We are one of the top 20 MLM companies in the world. Sme jednou z 20 najväčších MLM spoločností na svete. But the growth is coming from people who are excited. A rast prichádza od ľudí, ktorí sú zapálení a nadšení. With the same marketing plan, poorer countries, same products. S rovnakým marketingovým plánom aj možno v menej majetných krajinách, ale s rovnakými produktami. So it's no problem if we make a step back and start thinking the benefits of our business. Takže nie je nič zlé na tom, ak sa zastavíme pri nejakých problémoch a zhodnotíme vlastne, aké sú benefity nášho biznisu.
I don't like to use the word working. Nerad používam slovo pracovať. It's not the to work more. Neznamená to pracovať viac. Okay, but if we are find positive things inside, we will work more. We just don't understand that we are doing it. Ak v sebe nájdeme nejaký pozitívny prístup, budeme pracovať viac, akurát si to nebudeme uvedomovať, že viac pracujeme. Okay. Same with the marketing plan. It's amazing. A náš marketingový plán je úžasný. It's working. A funkčný. It's different from other companies. I will tell you why. A odlišuje sa od iných marketingových plánov a poviem vám prečo. And as we explain every bonus of DXN, we will explain the benefits of it. A ak si vysvetlíme každý bonus, tak si vysvetlíme aj výhody, ktoré prináša. Okay. So let's get started. Začníme teda. First of all, let's talk about the team bonus. Začníme tímovým bonusom. In the most companies, 99% of people never reach a high level like 25%. Never. Vo väčšine spoločnosti 99% ľudí sa nedostane na ten vysoký level, na tých, čo my máme 25%. In our company, with the accumulation, you can reach high levels. V našej spoločnosti s akumuláciou sa tieto vysoké levely môžu dosiahnuť. So what does this mean? Čo to znamená? That more people are getting money. Že viac ľudí dostáva peniaze. That leaders get less money. Ale lídri dostávajú menej peňazí. Me as leader, I lose money. Ja ako líder vlastne strácam peniaze. But many people get cash back money from DXN. Ale hrozne veľa ľudí dostáva naspäť tie peniaze od DXN. Can I ask you, in Slovakia, can you buy... sorry, to mute some new participants. Yeah. In Slovakia, can you buy from your bonuses portion of the products? Like 50% from bonus, 50% from your pocket? Môžete na Slovensku si kúpiť z tých produktov, ktoré kupujete, dajme tomu 50% z bonusu a 50% z vlastného vrecka? It's a question. Je to teda otázka. Pokojne povedzte. Áno, nie. Alebo napíšte do chatu. Mr. Mako, you know about it? I do not know. Sadly, I'm just. You're DXN staff. No, I'm not. I'm an external helper in this situation. Okay, thank you. It's an honor. Can somebody reply to me in Slovakia? You have this? Mohol by niekto? Marian says yes. Yes. Okay. Thank you so much. Bravo. Okay. So people who get money back, they use this money to buy products. Ľudia, ktorí dostávajú tieto peniaze, tak ich používajú na to, aby nakúpili ďalšie produkty. Is the first goal to have my products for free? Je to vlastne prvý cieľ mať moje produkty zadarmo. So in other companies you can never hope to have this. V iných spoločnostiach toto nemôžete ani očakávať, nemôžete o tom ani snívať. In other companies to get 25% discount, you need to pay thousands of euros. V iných spoločnostiach máte možno 25% zľavu, čo znamená tisícky eur. So people use their bonuses to buy products. What means for the leader? Stability in your sales. Takže ľudia vlastne používajú svoje peniaze na nákup produktov a pre lídra to znamená stabilitu v predajoch. Don't forget that the DXN is a normal business. We just have multi-level payouts. This is it. DXN je úplne obyčajný biznis, akurát máme viac úrovní vlastne vyplácania. People who want money games and don't like to do business, which means to be busy, this they don't understand. Ľudia, ktorí chcú len zarábať a chcú tieto hry a rôzne schémy na zbohatnutie, oni nepochopia. But even people who like money games, they have stomach problems because they have a lot of anxiety. Okay.
Ale ľudia, ktorí naozaj chcú iba zarábať, tak aj oni majú iné problémy, lebo majú úzkosti a stiahuje im žalúdok. They have neck problems because they stay many hours in front of the laptop trying to convince people or to look the Bitcoin up, Bitcoin down. So they have problem here. Majú aj problémy s krkom, pretože vysedávajú neustále pri laptope a snažia sa ovplyvniť ľudí alebo sledujú Bitcoin a podobne, takže majú problémy. So they need the coffee for energy, they need the Cordipine for the pain. Takže potrebujú kávu, aby mali energiu, potrebujú Cordipine, aby sa cítili lepšie, aby mali... I have many people like this go back to their company, but they continue to suggest DXN products because we are number one in health. Poznám veľa ľudí, ktorí sa ako keby vrátili naspäť do svojej spoločnosti, ale ďalej ponúkali DXN práve kvôli tomu, že máme najlepšie produkty. So these people also get bonus from DXN. Takže títo ľudia tiež dostávajú bonus z DXN. And because they get level, they become star agent, it's a good bonus. They use it to buy products. A dostanú sa možno na úroveň Star Agent, čo znamená solidný bonus, a ktorý samozrejme potom môžu ďalej využívať na nákup produktov. At the end of the presentation, I have some information for you to share, so you will understand how important is this. Na konci prezentácie budeme mať nejaké informácie, ktoré budete môcť zdieľať, aby ste pochopili, aké veľmi dôležité to je. Okay, let's look at the second bonus, the development bonus. Poďme na development bonus, alebo teda rozvojový bonus. So this is the bonus you get upon your star agents. Toto je bonus, ktorý dostanete za svojich star agents. What this means, if you have one successful person in your business and you are very bad in this business, you can make money. To znamená, že aj keď vám tento biznis nejde, ale máte jedného úspešného človeka vo svojom biznise, ktorému sa darí, stále môžete zarábať peniaze. Because this person will have a lot of star agents, and from there you get a unilevel bonus, what we see in the screen, even if you have only one person. Aj keď máte len jedného človeka, budete dostávať tento unilevel bonus za to, že tento človek bude mať veľa svojich star agents ďalej. Also, this means that there is compression, which means that if there are people who are not doing the business, just buy a little products from themselves, they don't get bonus, but you can get good bonus from them because of the compression of the marketing plan. Je to také ako keby stlačenie toho marketingového plánu, čo znamená, že aj keď sú ľudia, ktorí nerobia ten biznis, možno len nakupujú nejaké produkty, stále môžete dostávať vy nejaký bonus vďaka tomu, ako je to navrhnuté. As you see until now, I'm explaining DXN not for business people, for lazy people. Ako ste si mohli všimnúť, zatiaľ vysvetľujem DXN nie pre biznisových ľudí, ale pre lenivých ľudí. At the end of this PowerPoint, we're going to talk about business. Na konci tohto PowerPointu sa budeme rozprávať o biznise. Okay. The other amazing thing in the marketing plan, you can get very high level, very big bonuses and very big percentage only with 6 lines of workers. Ďalšia výhoda tohto plánu je, že môžete dostávať naozaj veľké bonusy, naozaj vysoké odmeny iba pri 6 líniách ľudí. Yes. Because 37% is very, very high payout. A 37% je veľmi veľká výplata v podstate. And if we apply the SV on this is higher than the 21% that other companies want to sell you. Ak na toto aplikujeme to SV, tak je to o mnoho vyššie ako pri iných spoločnostiach, ktoré sa vám to snažia predávať s nejakým niečo 20% niečo bonusom. Okay, but the important for me as a networker, I want to be a professional, to make an automatic income for my life, for my family. It's very important that I can get a high level, and with other companies, this was a dream I never get. Dôležité pre mňa je, aby som bol profesionálny, aby som sa dostal na dostatočne vysokú úroveň, aby som mohol zabezpečiť svoju rodinu. Tu je to možné, v iných spoločnostiach to možné ani náhodou nebolo.
The only problem until now is that there is no push from the marketing plan. It can get you very high. Jediný problém je, že nie je žiaden ako keby tlak z toho marketingového plánu, môže vás dostať naozaj vysoko. In other companies, because you will not get high levels, your network gets disappointed. V iných spoločnostiach, tým, že sa nedostanete na vysoký level, tak váš zárobok samotný bude nižší a nie úplne správny, nie úplne dobrý. Also, don't forget that 90% of DXN network is consumers. And with a diamond level, you get a very, very high payout from your consumers. A nezabudnime, že 90% našej siete sú spotrebitelia a od diamond levelu to je dosť veľa peňazí vlastne za spotrebiteľov. After this, we're going to show some examples, but before this, let's talk about the bonus you get upon your diamonds. Poďme sa teraz rozprávať o bonuse od diamondov, potom sa dostaneme k nejakým konkrétnym príkladom, ale najprv si vysvetlíme toto. It's true that to understand what you see now in your screen, for me it took me 9 months. Aby som toto pochopil, to čo vidíte na svojej obrazovke, trvalo mi to 9 mesiacov. It may seem simple, but it's not simple. Vyzerá to jednoducho, ale nie je to jednoduché. Because if you look in your book of DXN marketing plan, lebo keď sa pozriete do svojej knižky, do svojho manuálu DXN marketingového plánu, you will see that if you have 5 or 6 diamonds, lebo ak máte 5 alebo 6 diamondov, yes, this is for people who like and feel excited about DXN, they are creating new diamonds. To sú ľudia, ktorí majú to nadšenie pre DXN a vytvárajú nových diamonds. Yes. You get more money from the diamonds of your diamonds. Takže dostávate ešte viac peňazí vlastne z diamondov, svojich diamondov. So, I like to tell you practically how I use this. Takže vám poviem, ako toto prakticky využívam. I tell to people, I don't only want you to get diamonds, but I will work with your people so they can become diamonds. Do you know why? Takže hovorím ľuďom, že nielen, že chcem, aby si vytváral diamondov, ja budem spolupracovať s tebou aj s nimi, aby dosiahli diamond. A vieš prečo? Because I get more money from your diamonds. So this is the opposite from the pyramid. I work for you. Takže ja budem dostávať viac peňazí z tvojich diamondov. Čiže je to opak pyramídy. Ja pracujem pre teba. Yes. So when people understand this, they relax, they trust in DXN and the marketing plan, and they want to make the business. A to ľuďom pomáha sa uvoľniť, pochopiť tento marketingový plán a viac sa snažiť dosahovať úspechy v tomto biznise. Yes. Let's recap the main points of the marketing plan. Poďme si len rýchlo zrekapitulovať základné body tohto plánu. The plan promotes you so you can get very good returns in this company. Plán vás povyšuje, aby ste dostávali veľmi dobrú návratnosť od tejto spoločnosti. Maybe in other companies you see leaders get a lot of money, but the downline, they hope to make money, but they're not making money. V iných spoločnostiach možno lídri majú veľa peňazí, ale ak pôjdeme cez ten downline, tam už to tak nie je. Because their level is too small. Pretože tá úroveň je príliš malá. Maybe I lose money, but you can get the money, and your network gets the money, and I see that people buy products with this money. This brings you stability. Je to stabilita, lebo ja ako líder možno zarábam menej peňazí, ale tieto peniaze idú ako keby do tej siete a tá sa stáva stabilnejšou a používajú sa na nákup produktov. Only with 6 lines you can become a manager. We call it diamond. Iba so 6 líniami sa môžete stať diamondom, teda manažérom. So you can get a lot better bonuses. Čo znamená o mnoho lepšie bonusy. And the plan, of course, we don't explain to people from the beginning. It's very complicated to explain how you can get more money than the diamonds of your diamonds. It's complicated.
A hoci je to komplikovaný proces, ako vysvetliť ľuďom, že budú dostávať viac peňazí z Diamondov od iných ľudí. But we explain to people, if you want to make this automatic income based on coffee and health products for your life, this is the plan. Ale hovoríme im, že ak chcete zarábať na predaji kávy a zdravých produktov, toto je ten plán pre vás. Because the plan push me to help you become manager and make managers. This way I make more money also. Pretože tento plán ma ako keby až núti vytvárať ďalších manažerov a pomáhať ti, aby si tvoril ďalších manažerov a to znamená viac peňazí. I don't know if you were in other companies. Neviem, či ste boli v nejakých iných spoločnostiach. But I have seen with my eyes the brother stop his sister to become manager because he was going to lose money and he was stopping her. Ale videl som, ako brat svoju vlastnú sestru zastavil v jej ceste za tým, aby sa stala manažérkou, aby on si uchoval viac peňazí pre seba. I think we all become successful in DXN because we love people and we love the fellow person. Myslím, že náš úspech v DXN vzniká preto, lebo máme radi ľudí a máme k sebe navzájom úctu. And we want to make other people successful. A chceme, aby ostatní sa tiež stali úspešnými. So this is the plan to do it. A toto je plán, ktorý na to použijete. Now let's talk practically. What to do practically? Poďme na praktické veci. Čo robiť prakticky? Okay. I'm going to show you some examples. Ukážem vám nejaké príklady. That is calculation of the marketing plan. Kalkulácie vlastne z tohto marketingového plánu. It's just the reality. A toto je realita. If this reality become true for you, it's in your hand. Ak sa táto realita stane vám, tak je to samozrejme vo vašich rukách. Okay. My job is to present you with options, how you feel comfortable, your goal. You can follow this road to success. Mojou prácou je ukázať vám možnosti a vy podľa vašich cieľov si nájdete svoju cestu. This is a simple explanation. To je veľmi jednoduché vysvetlenie. It shows that if I make one new business partner every month. Ak každý mesiac v tomto vysvetlení vytvorím jedného nového business partnera, the second month I make a second one. A ďalší mesiac vytvorím si ďalšieho. And my business partner does the same. A môj partner spraví to isté. If in an ideal world everybody would continue this and we only make 100 points, not more. Ak to samozrejme v ideálnom svete bude takto ďalej pokračovať, každý vytvorí jedného a iba na úrovni 100 bodov. In 1 year, we would make personal income for you about 12,000 euros per month. A za rok to pre vás spraví iba pre vás váš osobný príjem zhruba 12,000 eur. Okay. For me, I tell you my opinion personally. After month number 10, it's not real. Z vlastnej skúsenosti vám poviem, že po tom 10. mesiaci toto už nie je realistické. But me personally, after 9 months, I was making 2,500 euros in DXN. Ale ja po 9 mesiacoch osobne som zarábal zhruba 2,500 eur. Me also in month number 7, I was making 400-500 euros. Po 7 mesiacoch to bolo zhruba 400 až 500 eur. And after 2 months, I was making 5 times more money. A po 2 mesiacoch to bol 5 násobok tejto sumy. Because I become diamonds, people became diamond in my group, and we grow. The money is very nice. Takže bolo to preto, lebo ja som sa stal diamondom, ľudia okolo mňa sa tiež stali diamondom a vlastne rástli sme spolu. Okay. But of course this means that you have to commit for some months to work hard and see no money. To samozrejme znamená, že niekoľko mesiacov budete musieť tvrdo pracovať bez nejakého nároku na to, že z toho budete mať príjem.
Okay, let's see something I like most. A poďme sa pozrieť na niečo, čo mám najradšej zo všetkého. Okay, for me, what I like, my personal favorite is to explain to people from the beginning to start doing 300 points. Môj osobne najobľúbenejší bod je ako vysvetľovať ľuďom, že prečo robiť tých 300 bodov. Okay. To work for 2 or 3 months to explain the business opportunity to people and to make 6 people that they also make 300 points. Je to vlastne tvrdá práca na 2-3 mesiace, nájsť vlastne 6 ľudí, ktorí budú dosahovať týchto 300 bodov. Okay. Then the money in multi-level marketing is coming from duplication. Not the work you do, but the work other people do. A následne vlastne peniaze v tejto schéme multilevel marketing vlastne prichádza z duplikácie, nie priamo z vašej práce, ale z toho, čo ste vytvorili. Example. If you explain the products, people believe them. Príklad, ak vysvetlíte produkty, ľudia im budú veriť. And if you can help the people feel why the marketing plan is important, you have a business. A ak týmto ľuďom vysvetlíte, prečo je tento marketingový plán dôležitý, v tom momente získavate biznis. Then you will have other people explaining and to other people explaining. A títo ľudia budú ďalej vysvetľovať ďalším ľuďom, ktorí budú ďalej vysvetľovať a tak ďalej. And you have an automatic growing business. A vlastne máte biznis, ktorý sa sám rozširuje. Okay, so if you have your 6 people make their own small house of DXN, it's meaning me 300 points and 6 people with 300 points. Ak máte týchto ľudí s 300 bodmi, kde si každý vytvorí sám takýto svoj DXN domček s 300 bodmi. Yes. Now you have a new stream of income, a new salary, about 600 euros. Znamená to, že máte nový príjem, nový plat zhruba vo výške 600 eur. But look, what is amazing is when you have 6 people that they make 600 euros, you make 6,000 euros. Ale ak máte 6 ľudí, kde každý bude mať týchto 600 eur, tak sa stane to, že vy budete mať cez 6 000... To je... Sorry. Okay, I fix it, Marko. Okay. Yeah. They cannot unmute now. One more time. Takže ak budete mať 6 ľudí, kde každý zarába 600 eur, tak vy budete zarábať 6600 eur. Okay. So this is the plan is for the people. So some people ask how you do it. Niektorí ľudia sa možno pýtajú, že ako toto dosiahnete. If you focus in this goal, you can do it. A ak sa naozaj na to budete sústrediť a obetujete tomu čas, dosiahnete to. How is not important. Ako? To nie je až také dôležité. Okay, but I like to show you now the dynamic of the marketing plan, really, for the people who want to work professionally now. A teraz poďme na ľudí, ktorí naozaj chcú robiť profesionálne, vysvetlíme vám dynamiku tohto marketingového plánu. This what I show you is no goal. You know why? Toto, čo som vám ukázal, nie je cieľom. A viete prečo? Mr. Luis, our coordinator, say, this is not a goal because there is no time limit. Náš pán Luis, náš koordinátor hovorí, že toto nie je cieľ, lebo nie je tam časový limit. Let's say that I want to work 6 months really hard in DXN. Povedzme, že chcem v DXN pracovať 6 mesiacov a naozaj veľmi tvrdo. I make only 2 business partners per month. Vytvorím 2 nových business partnerov za mesiac. And I work with them to do the same. A budem pracovať s nimi, aby spravili to isté. And we only make 300 points. A spravíme tých 300 bodov. Okay. And I show everybody to do the same. How much money I get after 6 months.
A ak sa toto bude diať tých 6 mesiacov a každý toto spraví, koľko peňazí budem mať? I want to show you. Ukážem vám. First month, second and third month, very little money. Prvé 3 mesiace približne iba naozaj málo peňazí. But this is normal business. If you open your business, you know that the first 2 years you cannot make money. Ale takto to je v každom biznise. Ak si otvoríte nejakú svoju firmu, prvé mesiace alebo roky dokonca, viete, že nebudete zarábať. You just work really hard in classic business to pay your debts. V klasickom biznise iba veľmi tvrdo pracujete, aby ste mohli vlastne splácať svoje dlhy. Here you don't have any debts. Tu žiadne dlhy nemáte. Okay. So if you work 3 months very hard, it's easy to continue 3 months because now you know the business. Ak budete 3 mesiace tvrdo pracovať, potom ďalšie 3 mesiace sú jednoduchšie, pretože už poznáte, ako funguje tento svet. Third month, okay, something. This is okay. Third month, something happening. Fourth month, I get money. I can live with this money. Tretí mesiac už sa to zlepšuje a v 4. mesiaci už vidím, že toto je veľmi solidný príjem. But what I do, I drink the coffee, I sell coffee, only 300 points. A čo robím vlastne? Pijem kávu a predávam ďalej kávu iba s týmito 300 bodmi. And I show people, if you do this, for 6 months, you can make this money. A ukážem ľuďom, ak budete toto robiť, 6 mesiacov tiež môžete toľko to zarábať. Okay. Listen now, from month number 5, my income, month number 4, my business is little automatic because I have people already who make little money. A od tohto 4. mesiaca môj biznis je tak trošku automatický, pretože mám ľudí, ktorí sami zarábajú nejaké peniaze. Okay. Look, month number 5. Poďme na 5. This is mesiac. duplication money. It's not my work. A toto sú o mnoho vyššie peniaze z toho násobenia, z tej duplikácie, nie priamo z mojej práce. I work 3 months hard, but then it's coming automatic. 3 mesiace som tvrdo pracoval a teraz je ten príjem vlastne konzistentný a automatický. Only 2 people per month, and we show them to be a little coffee franchise. Iba 2 ľudia za každý mesiac a ukážeme im, aby boli taká kávová franšíza. We teach them always to have in your car 300 points of products. Povieme im, vždy majte vo svojom aute 300 bodov alebo produkty za 300 bodov. Do you want to know in the final month how much money there is from your network, not your work? Network. A chcete vedieť v posledný mesiac, koľko získate peňazí z vašej siete. Nie z vašej práce, ale z vašej siete. Who wants to know? Chcete to vedieť? I think they do. They're eagerly awaiting. Really? Maybe you are here, Marco. I am very eager to know. Ja rozhodne chcem vedieť. It's just duplication. It is 14,539. A je to zasa iba násobok. Je to 14 539 eur. Just if you follow this path, this road takes you to up the mountain. A ak budete nasledovať túto cestu, vy pôjdete hore, vy dosiahnete vrchol tohto kopca. Okay, maybe you say, Pablo, this is a dream. What are you talking about? It's a dream. Môžete si povedať, Pablo, toto nie je pravda, toto sa nemôže stať, to nie je realita. Did you do it? Ty si to dosiahol? Okay. If you become professional, you will learn very fast to overcome objections. Ak sa stanete profesionálom, veľmi rýchlo sa naučíte, ako prekonávať námietky. I want to tell you now why you should start really change your mind about it. A preto vám teraz poviem, prečo by ste mali naozaj začať meniť svoje myslenie. Because very soon DXN is going to transform to the ultimate supermarket. Pretože čoskoro DXN sa vlastne zmení na absolútne ultimátny taký supermarket. In the following months, what is going to happen in DXN? Čo sa stane s DXN v najbližších mesiacoch? Okay, I tell you the biggest thing.
poviem vám tú najväčšiu novinku. Do you remember when we started DXN? You know me many years. Together. How excited we were. Pamätáte si, keď sme začali DXN, ako sme boli spolu takí ako nadšení z tohto všetkého? It's nice to have a new company, correct? Je to veľmi dobré mať novú spoločnosť a môcť sa do toho položiť. DXN is not a new company. Ale DXN už nie je nová spoločnosť. But Ale starting from Greece for Europe and then very soon all Europe. Ale v Grécku, teda v rámci Európy v Grécku a potom aj ďalej v Európe. Now DXN is creating, I don't know the details, I just know it's happening now. A DXN vytvára, zatiaľ nevieme detaily, ale je to v prípravách. DXN now is creating a new brand, like a new company for cosmetics. DXN vytvára novú značku, doslova ako keby novú spoločnosť pre kozmetiku. New logo, new name, new website, new marketing. Nové logo, nové meno, nová webová stránka, nový marketing a tak ďalej. It's going to be powered by DXN, okay. DXN samozrejme bude stáť za touto značkou. 18 products. 18 produktov. Cosmetics. Vo sfére kozmetiky. It will be very easy to sell these cosmetics in retail, so you can make fast money. Je veľmi jednoduché predávať túto kozmetiku normálne v malom obchode, čo znamená rýchlejší prístup k peniazom. European style. Na európsky štýl. The color, the logo, everything, the European style. Aj farba, aj logo, celý vlastne ten dizajn je taký na európsky štýl. And next year this collection of products is going to expand. A táto línia nových produktov sa bude iba ďalej rozširovať ďalší rok. So it's going to be super exciting. Takže je to veľmi ako úžasná správa. It's like bringing a new company, but it's based on an established big company. Je to ako prísť do novej spoločnosti, ktorá je ale súčasťou tej väčšej, pôvodnej, overenej spoločnosti. So actually it's a new company. Takže môžeme to brať ako úplne novú new firmu, brand. novú značku. This is one super exciting thing is going to happen. Toto je jedna z vecí, ktorá sa určite stane. Je to veľmi ako zaujímavá správa. Second. Po druhé. I will have today a webinar in Poland about ASP program. Dnes mám ešte webinár pre Poľsko o ASP programe. You should know that the sales in Poland in 3 months doubled. A mali by ste vedieť, že predaje v Poľsku za 3 mesiace sa zdvojnásobili. So it's super exciting because we can have multi-level marketing and affiliate marketing in one company. A to je úžasná správa, lebo tým pádom vlastne máme multi-level marketing a affiliate, čiže ako spriaznený marketing v rámci jednej firmy. Because many people also choose the affiliate marketing. Lebo veľa ľudí preferuje affiliate marketing. We have it. My ho máme. And number 3 is the DXN app, which will make so easy to make new people and to sell to new people with your mobile phone. Tretia vec, tretia novinka je DXN appka, ktorá bude omnoho zjednodušovať život najmä pri nábore nových ľudí. So now so many new things are coming. It's time to renew ourselves. A teraz tým pádom, že prichádza hrozne veľa noviniek, je čas obnoviť aj nás. Just start thinking about how you explain what you see to other people with stories. Začnite premýšľať nad tým, ako vysvetliť to, čo vidíte, čo žijete iným ľuďom pomocou príbehov. In DXN we have so many benefits. V DXN máme hrozne veľa rôznych výhod. Sometimes we take too much time to explain the benefits to people. A niekedy potrebujeme príliš veľa času na to, aby sme vysvetlili tieto výhody iným ľuďom. No, don't do it. Just tell stories. Nie je to potrebné, stačí hovoriť príbehy. Explain your vision. Hovorte o tom, akú máte víziu. You see that number one market of DXN for the world is Peru.
Trhom číslo 1 pre DXM v tomto momente je Peru. It's a country with 32 million people. V tejto krajine je 32 miliónov ľudí. And 2 million members of DXN. A z toho sú 2 milióny členmi DXN. And they don't have all the products we have. A nemajú všetky produkty, ktoré máme my. Mostly coffee. Je to najmä káva. But they are super excited. Ale sú úplne nadšení z toho. So we can do the same here. A rozhodne môžeme spraviť to isté aj tu. The first 2 months to every new person, they talk about the vision, the goals, where you can get in life with DXN. A prvé 2 mesiace trávia len tým, že rozprávajú o svojej vízii, o svojej budúcnosti, kam sa môžete z DXN dostať. It's the same products, the same marketing plan, same company. Je to tá istá spoločnosť, ten istý marketingový plán, tie isté produkty. But for them our coffee is very, very expensive. Ale pre nich naša káva je extrémne drahá. But this is marketing. Ale to je marketing. Without vision, we are the leaders today. We cannot see the future of our company. Ak lídri dnes nemajú tú víziu, tak nemáme budúcnosť pre túto spoločnosť. A o tom je práve tento marketing. So in my opinion, let's not spend, we have an amazing future, amazing things happening. Podľa môjho názoru máme pred sebou veľmi dobrú budúcnosť, veľa úžasných vecí. You know, DXN has the power. DXN má tú silu. Especially for the new brand. I don't know the names, I don't know anything. I know it's coming this year. A najmä pre našu novú značku, čo ešte neviem ani ako sa bude volať, neviem ďalšie informácie, viem len, že príde tento rok. I want to tell you about this. DXN spent hundreds of thousands of euros to create it. DXN minula 100 000 eur na to, aby ju vytvorila. It's going to work. A bude fungovať. Okay. So with the same marketing plan, which helps people make a lot of money, help people to sell the products so they can make immediate income. S tým istým plánom, ktorý používate, aby ste zarábali, tak vysvetlíte ľuďom, aby aj oni presvedčili ďalších. Focus on 300 points. Zamerajte sa na týchto 300 bodov. Because with a very small network, you can make many thousands of euros per month. Pretože aj s malou sieťou môžete zarábať doslova 1000 eur každý mesiac. And Ganotherapy is very good. A ganoterapia je samozrejme veľmi, veľmi dobrá. But it's only a portion of our business. Ale je to iba jedna časť nášho biznisu. Our business is to feel good and people will follow. Našim biznisom je cítiť sa dobre a ľudia už prídu. I wish you the best success. Želám vám veľa úspechov. I wish that with the things coming, next year we can have an exciting webinar and to be 10 times more people. S tými vecami, ktoré nás čakajú, tieto úžasné, vzrušujúce novinky, dúfame, že o rok bude ďalší webinár a budeme mať 10-krát toľko ľudí. You can do it. Vy to určite dokážete. But if you don't do it, I will do it. It's okay. A ak to nedokážete vy, ja to určite spravím, takže je to v poriadku. I wish you the best success. Želám vám veľa úspechov.